Ahojte, vítajte pri ďalšom Blender Slovakia videu. Od mikrofónu vás zdraví Zajo. Toto video sa bude trošičku líšiť od tých predchádzajúcich, ktoré sme videli. Pár dní dozadu Matúš Lipták postol na Facebook pár obrázkov ohľadom jedného projektu, na ktorom pracujú na Žilinskej univerzite. Dal som sa s ním do rozhovoru a v podstate som ponúkol svoje know-how, aby tento projekt bežal hladšie. V minulosti som na nej pracoval alebo spolupracoval, robil som odborného konzultanta pre niekoľko študentských krátkych animovaných filmov, takže dneska sa pozrieme na to, na čo treba myslieť pri modelovaní. Chcem povedať, akože chalani odvádzajú perfektnú robotu. Som rád, že sa niekto do niečoho takéhoto pustil. A to video má byť vyslovene vylepšenie toho workflowu. Nikto sa nenaučil chodiť za jeden deň, takže budú tam niektoré veci, na ktoré poukážem, ktoré bývajú bežnou chybou, ktorých sa študenti dopúšťajú. Takže skúsime si niečo povedať aj ohľadom toho, ako optimalizovať model, aby sme nemuseli dlho čakať na render. Takže myslím si, že na úvod by toľko to stačilo, takže poďme sa pozrieť priamo na scénu a poďme sa pozrieť na to. Keď sa pozrieme na túto scénu, tak celá scéna je poskladaná ako keby z objektov, ktoré sú po scéne rozkopírované. Avšak treba myslieť na jednu vec. To sa dá fantasticky využiť, ale môže to byť aj proti nám, pokiaľ zle aplikujeme nejaké modifikátory a podobne. Takže poďme si pozrieť a povedať, že čo sa deje s modifikátormi. Pozriem sa tuto na tento modifikátor, ktorý mi, keď ide model na render, pošle tento môj model s dvomi subdivisionami na grafickú kartu. To znamená, pozrime sa na ňo, dajme si to dvakrát, aby sme to videli v pohľade, čiže získavam síce pekné gulaté objekty, ale keď vstúpim dovnútra, tak vidím, že základný ten objekt má 3612 vrcholov, 6944 hrán a 3360 plôch. Tu je dôležité to, že každý jeden vertex je v priestore, je určený súradnicami XYZ, ktoré sú desatilné čísla. Čiže je to kopec dát, ktoré tam posielam. Ale čo sa stane, keď to tam pošlem? Keď to tam posielam, aplikuje sa najprv modifikátor. Čiže vystúpim z objektu, aplikujem ho, vstúpim dovnútra a zrazu vidím, že to množstvo geometrie, ktoré posielam na grafickú kartu, tak je úplne zbytočné, lebo na čo sú mi tuto niektoré tie hrany na tie poligóny, keď mi neurčujú vôbec tvár toho objektu. Takže na toto je treba myslieť. Dá sa na tom fantasticky ušetriť. Takže vrátime modifikátor. OK, vyxujem ho. A poďme sa pozrieť na nejaký objekt. A ako voľbu si vyberiem tento objekt. To isté platí tuto. Vidím, že vybraný objekt má 210 faces. Ak by som to použil napríklad, pozrime sa na to, použijem modifikátor Edge Split, ktorý sa často používa na to, aby boli zadefinované, zaoblené a ostré hrany, pričom tento uhol určuje, čo tam bude zaoblené. Keď ja aplikujem tento modifikátor, predtým ako ho aplikujem, mám 215 vertexov. V prípade, že ho používam napríklad v prípade stromu a aplikujem ho, musím to urobiť vonku, takže aplikujem ho, vstúpim opäť dovnútra, zrazu mám 339 vertexov. To znamená, že ten nárast počtu vertexov, ktoré sú tam uložené a ktoré musia byť poslané na grafickú kartu, rastie. To isté samozrejme platí, pokiaľ sa použije Subdivision Surface. Aplikujem, zase vystúpim najprv, aplikujem a vidím, že na grafickú kartu posielam 3815 vertexov.
Takže čo sa s tým dá urobiť? Začneme tým, že budeme geometriu zaoblovať iba v tých častiach, kde to naozaj potrebujeme. Chalani pekne používajú supporting edges, takže začnem tým, že ten modifikátor si tu Subdivision Surface, ešte sa vrátim. Tam bol ten Edge Split, ktorý som ja aplikoval. Čiže vrátil som sa do tohto bodu, kde pokiaľ použijem Subdivision Surface, OK. Urobím si duplikát. A poďme tie dva objekty porovnať, ako by sme postupovali. Prvú vec, ktorú urobím, asi by som použil teda iba jeden subdivision a potom urobím ďalší. Čiže začnem pomenovaním objektov. Najprv si všetko, čo mám, nazvem ako LOD LOD 1. LOD je Level of Detail. Urobím si Shift D, X, urobím si LOD 2. Alebo ešte lepšie, označím to ako 0. Označím to ako 1 a označím to potom ako úroveň 2. Ale to urobím kopiu z tejto, takže zatiaľ takto. Prvá úroveň bude úroveň 0. To znamená, budeme ju používať na objektoch, ktoré sú vzdialené kamere. Čiže na to vidíme tu camera clipping, ktorý si dokážem upraviť tu. Camera clip použijem 0,01, čiže 1 cm. Tak, teraz to pekne vidím. Odstránim hrany, ktoré nepotrebujem, takže keďže je to objekt, na ktorý sa pozerám zďaleka, môžem odstrániť tieto hrany, môžem odstrániť tieto hrany, ktoré sa dajú síce využiť, pokiaľ budem používať Mesh Smooth, ale na level 0 ich nepotrebujem. OK. Tak. Začnem X-kom, čiže zmažem Dissolve Edges, prepnem sa na Vertex a dám X Dissolve Vertices. Takže zbavil som sa toho, čo zatiaľ nepotrebujem. Ďalej sa môžem zbaviť tejto plochy. OK, X Delete Face. Dám Delete Edges, čiže tým pádom mi zmiznú aj zvyšné. Označím si dieru. Stlačím F, čiže výplň. Vrátim sa späť. Ešte raz dám X, ale zmážem vertexy, lebo ostali mi tam hrany. Označím si hrany. F vyplním. Opäť označím si túto hranu, lebo táto hrana je zbytočná. X, Dissolve Edges, Dissolve Vertices. OK. Vo vnútri skontrolujem, či tu není jeden poligón vo vnútri, ale vyzerá, že nie, takže to je korektné. A to isté môžem urobiť vlastne aj tu. Takisto by som postupoval. Odstránil by som vlastne nepotrebné, takže Edge 1, 2, tuto nepotrebujem. Tak. OK. Takže X Dissolve Edges, Vertex, X, Dissolve Vertices. A OK, mám zjednodušené. Toto vo vnútri takisto nepotrebujem tieto dve plochy. Môžem ich zmazať.
faces a posledné hrany, z ktorých sa zbavím, 1, 2, x. Vidíme, že sú na rovnakej línii. Opäť postupujem tým istým spôsobom. Dobre, takže mám jednoduchú geometriu a ešte upravím normály. Takže všetko to dám flat a zagulatím tie, ktoré chcem mať zagulatené. Čiže označím si toto plus toto a dám smooth. Čiže všimnite si, pokiaľ budeme mať záber zďaleka na ten objekt, tak máme maličký detail, tak zbytočne neposielam toľko dát. Vidíme, že tu mám 59 vertexov, 107 hrán, 52 plôch. Takže máme level of detail 0. A pozrime si druhú úroveň. Pardon, tu ešte tieto dve sú ploché, takže dám ich ako flat. OK, tak. Dajme si druhú úroveň, takže predstavme si, že je to isté, čo tu máme, len ako keby bola na tom aplikovaná jedna úroveň zagulatenia. Takže add modifikátor subdivision surface, úroveň 1, aplikujem a poďme zjednodušiť tú geometriu. Takže odstránim všetko, čo tam nepotrebujeme. Takže začnem hranami. Takže odstránim nepotrebné hrany. A vrátim sa ešte, keďže ten model je trošičku odlišný a všimol som si, že dalo sa tam zbaviť pár vecí. Takže zbavím sa najprv tých. Faces. Dobre, takže vymazali sme si nepotrebné a označím si kruh, vyplním, čiže dám fill, idem spájať body, takže označím si vertex na jednej strane, na druhej strane, cez je ako join, spájam, join takto, join up. Tak. A takto. OK, takže trošku som si upravil tú geometriu, takisto čo nepotrebujem vnútorné. Jednu plochu, vedľa nej druhú, ani o jedno väčšie. Hej, samozrejme, tuto ten supporting edge je zbytočný, čiže na druhú stranu, lebo tým pádom, že tam bude diera, tak ten supporting edge to automaticky zaplňa. Takže dám preč faces, edges, vertices, dám preč faces, tak. Plus môžem odstrániť, ako som vravel, túto supporting edge, čiže x, dissolve edges a dissolve vertices. Tak. OK. Takže máme zoptimalizovanú geometriu pre ďalší stupeň vlastne subdivisionu. Ešte vidím, že táto jedna hrana je navyše. OK, takže x dissolve vertices. OK. Takže máme ďalšiu úroveň, ktorá je zoptimalizovaná. Toto máme teda úroveň 0.
Toto bude úroveň 1. Keď na to teda aplikujem jedenkrát ten modifikátor, takže Subdivision Surface nechám jedenkrát, aplikujem, musím vystúpiť z modelu, aplikujem. Takže teraz poďme začistiť hrany, ktoré nepotrebujeme a vyberiem si tie, ktoré tu nie sú potrebné. Čiže tieto nám vôbec, keď ich odstránim, tak sa nám geometria nezmení. A tento tiež považujem trošičku za zbytočný ešte na tejto úrovni. A OK. Takže vyxujem Dissolve Edges, opäť Dissolve Vertices. Na vrchu face, xnem remove faces, označím si vertex, Ctrl V, merge, at center, tak. OK, čiže získali sme opäť niečo na detaile. Čiže opäť tento objekt sa dá použiť pri inej vzdialenosti. Môžem opäť upraviť či to má byť flat. Ak áno, tak sa to dá potom zarovnať. Dám ďalšiu úroveň. Čiže vidíme, že počet tých hrán, ktoré posielame, sa už zväčšuje. Čiže dokopy máme 447 bodov, 937 hrán, 464 plôžok. OK. A urobíme ďalšiu úroveň. Robím duplikát, X, aplikujem a opäť môžem to začistiť. Tu som schválne ešte nechával hrany, aby som, keď tuto aplikujem, aby sa mi to pekne zagulatila hrana, takže ešte sa vrátim k tejto úrovni a vymažem tieto opäť pri tomto zväčšení zbytočné hrany. Ešte niečo na tej geometrii ušetríme. Aj takisto vlastne tieto dve sú zbytočné. Tieto už nechávame priznané. X, Dissolve Edges, Vertices, X, Dissolve Vertices. Takže opäť sme to zredukovali. Tá kvalita už je vyššia, ten detail je vyšší, ten počet poligónov je optimalizovaný. Takže tu sme aplikovali ďalší. A ideme znova. Edges, raz, dva, 3, naprieč, raz, 2, 3. Tu dáme jednu, druhú, tretiu. Takže X, Dissolve, Vertices,
ešte jednu vec, či sa nedá priamo, keď dám X dissolve vertices. Dobre, musia byť najprv preč X, edge collapse, only edges and faces. Dobre, takže edges, vertices. Tak a pomaličky sa blížim k ďalšej úrovni. Detailu. Tak. OK, takže hotový model na úrovni LOD2.